tak aby si mi rozumel. Takže díky moc za účasť. Dúfam, že sa vidíme na ďalších kontestoch. Pozveme ťa na všetky, čo budeme tu na Slovensku. Dostávaš medailu, Parktusom 3. miesto, bronzová oceľ, ja bych povedal náš Indián. Dostávaš nejaké tričko od Vanturu, nejaké tričko od Rochesu, kľúčenku, nejaký kľúč od Grindhouse, takisto nejaké tričko od Grindhouse, máš tam nejaké video, máš tam nejaký host, máš tam album RTR, čiže nášho sponzora muziky. Takže ešte raz díky za účasť, husté triky, dúfam, že o 2 roky už jazdíš v Európu. Poprosím potles. Počkej tu. Takže radíme díky. Počkej tu, pardon. No, ideme k tomu druhému krásnemu oceľovému striebornému miestu. Takže Patrico, tenisy si ranelil, neviem ani čo všetko tam máš. Máš tam nejakú mikinu, jak pozerám od Grindhouse, nejaké tričko Vanturov, máš tam nejaké tričko, tuším tiež od Grindhouse, nejakú kľúčenku od Rochesu, takže príjmi odo mňa gratulácie. Poctili sme ťa medailou. Na budúce nám daj vedieť, že máš Levice súťaž, dojdeme aj my. Takže dík moc, máš tam nejaké video, tiež CDčko RTR, takže fajn, alebo RTR, lebo sme Slováci. Takže Patres, potles, jo. A podotýkam, že tento chlapec je voľný, má rád pekné dievčatá a je mladý. Nejsi voľný? Je, tak nejsi voľný, pardon, dievčata nič, má frajerku, sorry. Chcel som ti to ako, vieš, keby si bol voľný, tak ti to trošku vybavím, ale tak sorry. OK. No, a poprosím najväčší potles. Prvý jazdec dnešnej Park Session, Tomino. Dúfam, že nám pošleš fotky. Gratulácia, dík. Takže získavaš medailu, oceľové zlato, hodok, Karol, prosím ťa, správ hodok pre nášho víťaza. No a máš tu ruksak, trička, mikinu a nejaké tie priesky, CDčko RTR, RTL a kľúčenka Roches, hodok nechceš. Takže díky za účasť, díky ľudia za dennú časť, že vás došlo aspoň toľko, koľko vás došlo. Dík za starú školu, Hyper, Marčo, možno aj ja, no. A ešte všetci ostatní, Ondrik, že došiel pozrieť, a Janosejd a všetci títo, čo začínali sme kedysi spolu, keď ešte Arlo Eisenberg jazdil a nemal deti. Takže on myslím, že jazdí aj teraz, ale už bude mať asi aj rodinu. Takže dík moc všetkým za účasť, o rok zás, v decembri, ak nám vyjde, že získame peniaze, tak Pipe Session, ahoj, a ak získame peniaze a podarí sa nám nejakého pol melóna zohnať, tak v decembri budete mať krytú pipku, bude aj v hale nejaká malá rampa, dúfajte, že sa nám podarí zohnať peniaze aj na nový park. V septembri, ak dostávame skatepark Berulákové, tak tam bude nejaká taká mecheche. No a asi toľko.